Krásny dobrý deň, milé pani učiteľky, milí pani učitelia. Ja vás srdečne vítam na webinári, ktorý má názov 5 spôsobov, ako AI ušetrí hodiny času každý deň. Tento webinár je určený pre pani učiteľky materských, stredných škôl, základných škôl, 1., 2. stupňa vychovateľ, pre kohokoľvek, kto si chce ušetriť ten čas každý deň. Tipy, ktoré budem dávať počas tohto webináru, sú naozaj také rôznorodé. Viete si ich prispôsobiť kľudne tomu naozaj, že čo robíte, akú triedu máte, tým vašim špecifickým požiadavkám, ale to si všetko prejdeme postupne počas tohto webináru. Moje meno je Martina Janíková, som expertka na Canvu, som teda aj Canva ambasadorom, ako môžete vidieť za rok 2024-2025, 2026 ešte na tento taký titul alebo to ocenenie stále čakám. Zároveň som taký nadšenec pre umelú inteligenciu. Možno ma niektorí poznáte aj zo sociálnych sietí. Mám taký svoj vlastný projekt, ktorý sa volá teda Kreatívna Digi škola, v rámci ktorého robím takéto webináre pre učiteľov a dostala som sa k tomu tak, že som teda aj majiteľkou takej mini malej marketingovej agentúry a tam som sa cez moju klientku dostala k tomu, že teda som aj lektorom a takouto technickou podporou v agentúre Learnwave, ktorú možno niektorí teda z vás aj poznáte. Takže môžete ma vidieť aj tam, takže nezľaknite sa, nezdá sa vám to, som to ja. Takže dovolte mi teda privítať vás ešte raz a povedať vám, čo nás dnes spoločne na tomto webinári čaká. Bude to takých 5 spôsobov, ktoré sa budú ale prelínať, nebude to úplne že zaškatulkované, že spôsob 1, 2, 3, 4, 5, aj keď mám to tak označené, ale teda prejdeme si to, ako tvoriť prípravy na hodiny z AI za pár minút. Budeme si ukazovať, aké materiály si viete sťahovať a upravovať bez nejakého nekonečného hľadania, či už po Pintereste, po nejakých facebookových skupinách alebo v nejakých materiáloch, ktoré máte za tie roky nazbierané. Ďalej si predstavíme to, ako vám AI môže byť takým pomocníkom, keď už nemáte energiu ani kreatívne nápady, ale niečo do tej práce tvoriť treba pre tých žiakov. Ukážeme si, ako odpisovať aj na nejaké správy rodičom bez nejakého stresu, vytáčania sa a podobných, aby sme tie emócie nejakým spôsobom si filtrovali medzi sebou, aby nakoniec to vyznelo tak, ako potrebujeme. Na takým posledným 5. spôsobom je téma moderné materiály za pár minút. Takže tam si zase ukážeme nejaké také nástroje, ktoré vám môžu uľahčiť tú vašu prácu. Budeme sa teda venovať najmä práci v Canve, ktorou som teda ja Canva ambasadorom, čiže ambasadorom tejto značky, alebo teda tohto programu a budeme sa venovať najmä tomu prepájaniu, alebo teda tej pomoci s chatom GPT, ktorý je teda najviac taký, by som povedala, používaný, ale či už to využijete pre Gemini, alebo Copilota, alebo iné nejaké nástroje, je to len na vás, čo je vám také, nazvem to, že srdcu blízke, s čím viete pracovať. Tento webinár vznikol preto, že teda tá AI nemá nejakým spôsobom nahradiť tých učiteľov, ale má vám konečne uľahčiť život. Dnes vám teda chcem to ukázať, to AI, tak veľmi prakticky, aby ste to vedeli uchopiť, aby to nebolo pre vás komplikované, nie veľmi technické, ale zároveň, aby ste teda šetrili ten čas, lebo to, čo sa ja teda stretávam na tých školeniach, ktoré ja robím a lektorujem, alebo teda aj tie správy, ktoré mi chodia na sociálnych sieťach, tak je to väčšinou naozaj také, že potrebujete sa nejakým spôsobom školiť, máte tých školení veľmi veľa. Viem, že vás tam učia aj veľa nejakej teórie, ktorá vám ale potom v tej praxi nepomôže. Takže ja sa zameriam na to, alebo teda pokúsim sa, verím, že mi to pôjde a bude teda aj pre vás užitočné, aby ste naozaj nabrali čo najviac tých praktických nejakých ukážok. A ide mi hlavne o to, aby ste teda večer netravili veľa času nejakými prípravami, nekonečným hľadaním nejakých aktivít, aby ste nevytvárali materiály od nuly, aj keď ja vás to možno na nejakých webinároch, ktoré ste so mnou absolvovali, učím práve v tej kanve aj vytvárať od tej nuly. Ale ide mi o to, aby ste vlastne zbytočne nekupovali nejaké PDF-ka, pretože aj to sa stretávam, hej, že niečo si kúpite cez tie facebookové skupiny, a potom to aj tak nemá pre vás nejaký význam, takže ja vám ukážem aj to, že keď si kúpite to PDF-ko
ako si ho upraviť veľmi rýchlo do toho, čo vy potrebujete a prispôsobiť to tej vašej konkrétnej skupinke, tým vašim žiakom, tej vašej triede. No a samozrejme ukážeme si aj niekde také, ako si to zoradiť, aby ste mali v tých súboroch, ktoré máte, či už v Canve alebo v Chate GPT, aby ste v tom mali taký poriadok a aby ste už nemali ten pocit, že nič nestíhate a že tá AI je vlastne len zbytočne stravený čas. Takže verím, že sa vám to teda bude páčiť celé, pretože ako to mám teda ja navnímané z tých našich teda niektorých školení a webinárov, aj teda či už teda prezenčných nejakých kurzov, tak ste akoby, že unavené nie z toho učenia, alebo teda z tých detí, ale z toho všetkého naokolo, čo aj musíte absolvovať nejaké školenia, či už aktualizačné, inovačné, ale vlastne nikam vás v konečnom dôsledku neposunú a neviete si pospájať tie niektoré informácie dokopy. Takže verím teda, že tento webinár bude pre vás užitočný, pretože dnes vám ukážem tipy, ktoré vám ušetria čas. Budete vytvárať veľmi rýchlo aj pracovné listy, využijete AI na rôzne nápady, povieme si, akým spôsobom sa pýtať tej AI, aby vám dala relevantné výsledky. Ukážeme si vlastne aj, ako nejak komunikovať s tými rodičmi, ako vytvárať nejaké rýchlo nejaké maily alebo odpovede, ktoré vám chodia, alebo nejaké dotazy od rodičov a podobne. A ukážeme si aj nejaké tipy, rady na nejaké funkcie alebo teda aplikácie, ktoré ja najčastejšie využívam a mne sa možno tak z môjho uhla pohľadu najviac páčia aj preto učiteľské prostredie. A teraz už poďme do toho naplno, budeme si ukazovať, ako som povedala, chcem to, aby ste bolo pre vás praktické, takže ideme do tých praktických nastavení a do tej práce, takže teraz už budeme nejakým spôsobom prepínať si obrazovku, budeme to rôzne si ukazovať. Tu hneď v rámci toho takého, nazvem to naozaj, že prvého spôsobu máme, že ako tvoriť AI za pár minút. Na tomto príklade by som vám chcela ukázať, akým spôsobom je dobre uvažovať nad tým, že čo dávame do tej AI. Pretože môžem mu ja zadať, že vytvor mi niečo na hodinu prírodovedy pre druhý ročník. Hej, toto sa ja niekedy tak s tým stretávam, že je to také veľmi strohé a potom sa ma spýtajú, že to až tak veľa mám písať. Vždy myslíte na to, že tá AI je ako nejaký človek, ktorý je mimo školstva, mimo učenia, ako keby ste niekomu úplne fakt cudziemu vysvetľovali, že toto od teba potrebujem. Tiež mu tam dáte tie detaily. My niekedy, keď komunikujeme s tou AI, tak my už máme nejakú tú predstavu, hej, že čo asi by som chcela, ale vždy tej AI to aj musíte naozaj reálne povedať. Ja napríklad na tieto účely využívam častokrát aj, len si vezmem mobil, a nemusíte si ani stiahovať žiadnu aplikáciu, len stačí si dať teda ChatGPT a nahrať mu tam hlasovku a jednoducho mu popíšete, čo potrebujete. On si to prepíše a už s ním komunikujete. Potom vlastne vám to ostane aj v mobile, aj v počítači to isté, len upozorňujem, musíte byť prihlásení do toho vášho účtu. Ono vám pôjdu tieto diskusie, debaty aj bez toho, aby ste mali vytvorený účet, ale tá história sa vám nezachová. Takže poďme si ukázať teda aj prakticky. Ja už teraz takto sa dám teda do chatu GPT. Tento prompt si teda skopírujem a ideme do chatu GPT. Dávame si ho tu a vlastne počkáme, že čo nám on dá. Takže takýmto spôsobom si my vieme veľmi rýchlo vyprodukovať niečo na tú hodinu. Ale vidíte, že aj som mu zadala, že chcem nejakú motiváciu na začiatok. Ešte sa vrátim sa takto, aby ste to lepšie videli. Chcem nejakú motiváciu na začiatok. Chcem to nejak jednoducho vysvetlené samozrejme pre tie deti. Hej. Chcem tam možno nejakú skupinovú aktivitu, možno nejakú pohybovú aktivitu, nejaké otázky na záver. Čiže viem mu ja zadať, aby mi aj vlastne vyskladal celú tú 45-minútovú hodinu, aby to nebolo len o nejakej jednej aktivitke, ktorú máme hotovú za 3 minútky. Hej? Takže túto už máme, hej, dali sme nejaké že kolobeh vody, dalo nám to nejakú, nazvem to, že tému hodiny, dobrodružstvo kvapky, ktorú nazvalo kvapky, takže to tiež niekedy je, že vymyslím napríklad kreatívny názov alebo niečo podobné.
Tu máme aj nejaké, teda, čo by to malo byť rozprávanie. Prišla malá kvapka, ktorá sa možno teda volala kvapka, môžeme to tak aj si poňať, keďže tu máme teda to veľké K, tak asi to ChatGPT myslel, že to bude názov teda, alebo tam bude sa volať, táto kvapka sa bude volať kvapka. Môžeme tam kľudne dať potom, že vymyslíme, ja neviem, 5-10 rôznych tých tém. Máme tu potom vlastne jednoduché vysvetlenie pre deti, hej, akým spôsobom nejak ten kolobeh prebieha, máme tu nejakú skupinovú aktivitku, je tu nejaká pohybová aktivita, je tu nejaký záver, čiže otázky, ktoré sa môžete deti pýtať po hodine. Vidíte, že on už nám tu dal, že diferenciácia žiakov, čiže nejak pre slabších žiakov nám tu dal, pre šikovnejších žiakov, takže to on už myslel za nás, čož je super, ale nie vždy sa ten chat GPT, hej, môj už je relatívne tak vytrénovaný, že vie približne, čo od neho chcem. Čím viac budete aj vy s ním komunikovať, tým to bude aj pre vás samozrejme lepšie, bude vedieť lepšie reagovať na tie vaše nejaké potreby, na to, čo s ním vyriešite a podobne. Takže keď ale by vám to náhodou nedal, kľudne si vy toto, keď budete mať hotové. Teraz mu zadáte, že mám v triede 3 deti také a také, hej, nejakou dyslexiou, dysgrafiou a podobne, aby túto aktivitu prispôsobil aj im. Takže viete si to takýmto spôsobom tu pomenovať. Keby sa nám to páčilo, vieme si dať z toho napríklad pripraviť pracovný list alebo niečo, ale čo som ja ešte tu dala, že teraz túto hodinu priprav tak, aby bola ako detektívna misia. Takže tento prompt alebo toto zadanie si dávam sem. Teraz už je to veľmi krátke, lebo už nejak to máme odkomunikované. Prípadne čo ja ešte veľmi rada používam, tak mu poviem, že ak ešte niečo odo mňa potrebuješ, tak sa ma spýtaj, alebo mám ti ešte niečo doplniť, aby to bolo lepšie. Toto vám veľmi uľahčí potom tú ďalšiu komunikáciu s tým chatom GPT a zistíte postupne aj vy, akým spôsobom komunikovať s tou AI, alebo teda copilotom, alebo s Gemini, čokoľvek si vyberiete. Takže tu už máme teda prípravu na hodinu prírodovedy, máme tam ten kolobeh vody, je to tu opäť nejakým spôsobom pomenované. Prípad číslo 007, Jamesa Bonda nám to hneď spomenul. Takže je to za mňa, tým, že ja nie som teda učiteľ, ale za mňa akože je to fajn, je nejaká aktivitka, ktorá by sa akože dala za mňa asi aj využiť. A vieme ísť potom samozrejme ďalší krok, keďže toto je síce fajn, super, viem, ako by mala vyzerať hodina, ale čo s tým ďalej, hej? Poviete, že no, aj tak im potrebujem dať nejaký pracovný list, aj tak niečo iné potrebujem, tak tu prechádzame teda na krok 2, hej. Ja tu mám teda prompt, aby boli teda aj ostatní, nejak aby ste videli, že je jedno v podstate, akým spôsobom to prispôsobiť. Ja som tam mala druhý ročník, teraz mám prvý ročník, hej, toto je, že téma jeseň, obsah 5 úloh, krátke zadania, hravý štýl, miesto nakreslenie. Tento prompt si ale vieme my upraviť, čiže ja si ho teraz aj idem upraviť. Vytvor pracovný list, dáme na túto hodinu. Tému si v tomto prípade viem vymazať a obsah mu teoreticky môžeme nechať. Čiže kľudne tam môže byť, že chceme 5 úloh, nejaké krátke zadania, hravý štýl, miesto nakreslenie. Uvidíme, čo nám dá. Môžeme sa takto s tým my kľudne pohrať, nejakým spôsobom si to prípadne upraviť, ak by sme potrebovali, že nám niečo nedáva zmysel, je tam nejaký preklep alebo podobne. Teraz nám to dalo takto formou takéhoto textu, čiže teraz mu dáme zadanie, priprav mi to ako vizuál alebo ako obrázok mu môžete zadať, aby vám to vlastne pripravilo nejaký formát, ktorý si budeme ďalej vlastne my upravovať. Už keď nám dokončuje posledných pár finálnych úprav a ukážeme si, ako ďalej pracovať aj s takýmto nejakým vizuálom, ktorý nám vytvorí vlastne umelá inteligencia. Ešte vám chcem ukázať aj, že keby ste mali vlastne inú AI, môžete si rôzne vytvárať takéto materiály. Čiže toto isté, ako sme
tu teraz si ukázali, kľudne si toto dajte napríklad do Gemini, do Copilota a uvidíte, ktorá tá AI vám dá vlastne také výsledky, ako sa vám budú páčiť, hej? A zistíte, že OK, keď potrebujem tvoriť pracovné listy, sú krajšie v ChatGPT, tam mi to vie urobiť lepšie. Keď potrebujem tvoriť nejaké obrázky na mieru, viacej sa mi to páči v tom Gemini. Viete sa s tým takto rôzne pohrať. Takže za mňa je toto veľmi fajn, tak na prvý pohľad pracovný list, je tu aj to nakreslenie nejaké miesto. Myslím si, že by sa to kľudne dalo nejakým spôsobom využiť. Ak by ste potrebovali teraz, že tá AI ešte vždy robí nejaké chybičky. Keby ste potrebovali nejakým spôsobom to ešte poupravovať, stačí ísť cez túto ceruzku, viete si takto niečo upraviť, viete si tu dať nejaký popis, ktorý potrebujete zmeniť, čo tam potrebujete zmeniť a podobne. Ja teraz sa s tým takto hrať nebudem, čiže my si to len cez túto šipočku dáme vlastne stiahnuť. No a my si teraz ideme ukázať, ako s takýmto niečím, s takýmto pracovným listom, pokiaľ by sme tam niečo chceli ešte mať nejak zazichrované, to ja volám, tak ako s tým pracovať v Canve. Takže keď si otvoríme Canvu, tak tu si my teraz dáme vytvoriť pracovný list a dávame si pracovný list na výšku. Teraz si dáme nahrať cez nahrať súbory. Ešte chvíľočku počkáme, dáme nahrať súbory, takto si to tu jednoducho vložíme a ako náhle si to tu vložíme, tak je potrebné ísť cez túto hornú časť a upraviť. Si vieme my tu buď dať, že len niečo stade chceme dať preč, čiže vieme ísť cez magickú gumu, vieme sa so všetkým pohrať, čo tu je, vieme si len vybrať napríklad, že nebudeme chcieť tu mať túto kvapku, ale nejakú inú kvapku si tam vymyslíme. Je to na nás, ako sa s tým budeme hrať. To vám budem ukazovať na ďalšom webinári. Verím, že sa s viacerými z vás tam stretneme, ako fungujú tieto funkcie. Teraz vám však ukážem, ak by ste potrebovali len niečo maličké tam zmeniť a ten ChatGPT vás možno nechápe, tak myslím si, že toto je taký rýchlejší spôsob. Čiže dávam si teda výber textu, aby ste si vedeli opravovať nejaké tie čiarky, dĺžnie, ktoré nedáva ChatGPT dobre alebo niečo podobné, tak vidíte, že ako náhle sme si dali teda tú funkciu toho výberu textu, tu už nám tá AI zdetekovala, že tu sú nejaké texty, hej, že čo asi chceme opravovať. No, ja si poviem, že tento detektívny pracovný list, čiže ako náhle si to označím, je to takto fialovým, dávam si vybrať a tým pádom tie ostatné, keď si to aj takto zväčším, tak do týchto ostatných sa mi nedá nejakým spôsobom vpisovať, ale toto už viem upraviť. Čiže viem si napríklad toto pracovný list, viem si to dať na nejakú kľudne, že fialovú farbu alebo podobne, viem si zväčšovať, zmenšovať, viem si tam takýmto spôsobom meniť fonty, ak sa mi nejaký iný páči, alebo potrebujete kľudne, že doplniť ten MagChain, dĺžeň a podobne, ide to cez túto funkciu. Takú ešte vychytávku vám dám, že keď máte tu dole túto guľôčku, tak zoberte si normálne fyzický papier a štvorku a priložte si ju k vašej obrazovke. U mňa to je, že ak mám na nejakých cca okolo 117 až 120%, to už sú naozaj že maličké rozdiely, keď to mám takto nastavené, tak v tom prípade mám vlastne skutočnú veľkosť, ktorú reálne si aj vytlačím. Čiže takto si viete skontrolovať, či to nebude príliš malé, príliš veľké, či sa to bude dať deťom čítať a podobne. Keď už to máte hotové, takýmto spôsobom, že ste si upravili ten pracovný list, tak môžete ísť cez tlačidlo zdieľať, stiahnuť a máte tu potom dve možnosti. PDF štandard alebo PDF tlač. Takže ja vám odporúčam vždy pre takéto školské účely si to stiahovať vo formáte PDF štandard, pretože sa vám to úplne normálne vytlačí. Je to ale menšia veľkosť ako pri tom PDF tlač, pretože to PDF tlač je už vyslovene, keby ste išli nejaký plagátik do profi tlačiarne alebo nejakého faxkopu podobne tlačiť. Takže pre takéto účely len vytlačenia to stačí kľudne aj v
aj v tomto formáte PDF štandard. Ak by ste si však povedali, že síce super, je to krásne, je to farebné, ale u nás v škole sa tlačí iba čierno-bielo, tak ideme znovu cez nahraté súbory. Kľudne si to môžete takýmto spôsobom roztiahnuť na tú obrazovku. Idete cez upraviť a tu máme, buď si viete dať nejakú zhodu štýlu, to je zase také, že sa s tým môžete pohrať, ale čo vám ja odporúčam je, že si tu nájdete filter, ktorý bude čierno-biely. Skúsime taký nájsť, ktorý nám bude pre nás taký, že možno najlepší, aj na také vytlačenie. Ja si myslím, že tento by bol fajn. Takže takýmto spôsobom máte hneď čierno-biely ten váš pracovný list. Takže takto sa s tým dá pohrať a takýmto istým spôsobom si vy viete aj napríklad niekde na Pintereste, keď si stiahnete nejaký materiál alebo si urobíte len obyčajný screenshot, tak tu si to viete doupravovať cez tieto rôzne funkcie. Alebo keď si kúpite nejaký materiál, ale ešte by to chcelo niečo doťuknúť, aby to bolo pre tú vašu triedu lepšie, viete si to takto nahrať do Canvy a viete si to tam poupravovať cez tie rôzne funkcie, ktoré nájdete cez toto tlačidlo upraviť. Teda vrajom na ďalšom webinári sa tomu budeme venovať viac do detailov. Čo je však také veľmi za mňa praktické, tak urobiť si také priečinky, že keď teda ako sme to mali v rámci teda toho takého typu 3, že keď už nemáme tu nejakú energiu, nemáme napady a nevieme, že čo s tým vlastne ďalej robiť, že ešte by som chcela ísť z tej téme toho kolobehu vody alebo niečoho, čo ďalej, Takže tu máme napríklad, že vymysli 15 aktivít na tému vesmír pre materskú škôlku, ja to ale však samozrejme nebudem dávať na tému škôlky, ja to len hodím do tohto istého a dáme, vymyslí mi 15 aktivít, dáme na túto tému, Čiže mám tu zase niečo špecifické, čo by som asi chcela a potom už len čítam, čo asi by to mohlo byť, akým spôsobom by sa s tým dalo pracovať, kľudne si to môžeme, že prečítať a z toho vyťahnuť niečo jedno, čo sa mi bude páčiť. Pri tomto takom, že bode 3 alebo spôsobe 3, ako teda pracovať s tým a šetriť takú tú svoju energiu na tieto kreatívne nápady, by som vás chcela upozorniť, alebo teda vám povedať, že je dobré si vytvárať v rámci ChatGPT aj Canvy takzvané projekty. Aj v Canve, aj v ChatGPT sa to volá projekty. Nájdete to v rámci ChatGPT tu na ľavej strane. Sú to vlastne také záložky, ako ste zvyknutí možno používať klasicky v počítači. Že mám nejakú záložku a v rámci toho mám toto. Takže ako vidíte, ja tu mám tiež vlastne rôzne takéto priečinky a v rámci toho mám nejaké už tu, ako vidíte, nejaké čety. Čiže tým pádom nemusím rolovať tu v tej ľavej lište a hľadať siahodlho, že jej Danečku, však som to robila niekedy, tu si to viete dať pekne, napríklad po predmetoch, po ročníkoch, prispôsobiť tým žiakom, konkrétnym, čo majú napríklad tú dyslexiu, dysgrafiu, podobne. Viete to tu mať takýmto spôsobom pochlievičkované, to ja volám, čiže tu v rámci tých projektov to viete mať. Keď už budete až tak vytrénovaní, že si budete chcieť urobiť nejakého takéhoto vlastného asistenta, kde už vy mu tak v úvodzovkách to nakodujete, akým spôsobom to má vyzerať všetko, môžete si vytvoriť aj osobného AI asistenta a nájdete to potom tu v tejto časti modely. Ako vidíte, my máme, ak sledujete teda aj naše sociálne siete ako agentúry LearnWave, tak my sme vyvinuli teda takú vlastnú našu Elvinku, ktorá je takým našim maskotom a je to taká asistentka pri písaní atestačných portfólií. Takže tu sme naprogramovali tak, aby vám pomáhala napríklad s písaním atestačného portfólia. To všetko, ako si vytvoriť takéhoto agenta, vás budem učiť na ďalšom webinári pre tých, ktorí by téma teda AI zaujímala viacej, ale čo je pre vás také najjednoduchšie povedať, viete sa s tým pohrať aj sami, tým, že si kliknete na toto modely GPT, viete si dodať preskúmať modely, sú tu všelijaké ďalšie doplnky, ktoré viete vyskúšať aj zadarmo, aj nejaké platené a potom v pravom hornom rohu máte vytvoriť a viete si vytvoriť takéhoto vlastného AI asistenta.
Takže verím, že aj tento spôsob vám pomôže šetriť hodiny času, že sa nebudete musieť tak prehrabávať tými komunikáciami a rozmýšľať, že čo som použila. Samozrejme, viete ísť cez túto kolónku, hľadať v četoch, ale vždy je to jednoduchšie mať to nejak zosumarizované takto. No. Čo sa týka Canvy, rovnako si môžete teda tvoriť aj tieto projekty alebo teda súbory a podpriečinky aj tu. Idete na hlavnej obrazovke cez toto tlačidlo ďalšie, tu sa vám zobrazí projekty. A tu už v rámci tých projektov vy si môžete robiť rôzne tieto priečinky. Vidíte, že ja ich tu mám veľmi veľa. V rámci každého priečinku viete mať či už nejaké súkromné veci, viete tam mať nejaké pracovné veci, viete to mať po ročníkoch, po predmetoch, akokoľvek je vám to také, že po vôli. Vidíte, že ja tu mám viacero takto veci, potom aj tak samozrejme mám ešte v rámci toho nejaké podpriečinky. Takže takto kreatívne sa s tým viete vyhrať a urobiť si takýchto pomocníkov v rámci tých vašich požiadaviek, to nazvem. No a teda ďalej, aby sme prešli na taký ten štvrtý spôsob, môžete si vy, okrem týchto projektov, samozrejme ešte potom ďalej, rozvíjať, že vyber mi aktivitu číslo 3, uprav mi na celotýždňový projekt. Čiže z tých všetkých aktivít, ktoré sme tu mali v rámci teda tohto nášho projektu, toho kolobehu vody, tu máte rôzne tie aktivity a viete si ďalšie z týchto aktivít takýmto spôsobom rozvíjať podľa týchto promptov, len si ich vždy doupravte podľa toho, čo vy potrebujete. A čím lepšie zadanie dáte tej AI, tým lepší samozrejme bude aj ten výsledok. No, ďalším teda spôsobom, ktorý som vám chcela ukázať, je aj to také odpovedanie rodičom. Hej, sama som aj teda mamou, takže niekedy tiež tak hľadám také vhodné slová, že ako čo naformulovať, aby to bolo pochopené na tej druhej strane, lebo samozrejme je to iné, keď píšeme, ako keď s niekým si zatelefonujeme, kde niekto počuje ten náš tón hlasu, vie, že nechceme ísť na neho útočne, ale chceme si vykomunikovať nejaké veci. Takisto, keď pracovné veci možno riešite, že ste nejaký školský koordinátor, alebo máte na starosti nejaké projekty a podobne, tak to odpisovanie na tie maily nám niekedy trvá veľmi dlho, hej, že kým si tú myšlienku svoju, ja to vám takže upracujeme, a kým jej dáme hlavu, petu, tak niekedy to trvá dlho. A vtedy vám odporúčam takisto buď si vytrénovať nejakého vlastného AI asistenta, ktorému dáte nejaké vaše vzorové e-maily, nejaké vaše vzorové práce alebo niečo, čo už ste robili a na základe tohto potrebujem komunikovať. Takto sme komunikovali predtým, takto sme si odpovedali. Viete si ho natrénovať. No a viete samozrejme si tam dať aj to, alebo respektíve vám to aj odporúčam, že keď chcem napísať správu rodičovi, hej, situácia, dieťa často vyrušuje, chcem ale, aby tam bol nejaký empatický tón, partnerskú komunikáciu, navrhnúť spoluprácu. Môžete potom využívať aj tieto dodatočné prompty. Uprav to viac jemne, skrať to tak, aby to bolo do tej správy do EduPageu, alebo aby to bolo kratšie, aby som tam vyjadrila nejaký súcit alebo podobne. Hej? Čiže ideme si to prakticky vyskúšať. Otvárame si samozrejme nový chat, lebo to už s tým kolobehom vody nemá nič spoločné. Takže ideme na to takto, hej, len sme si to vlastne zadali a teraz čakáme, že čo nám proste tá AI dá. Vieme si to prečítať, rovno nám to dá aj, že kde všade máme dať meno dieťaťa. Je to tu za mňa akože taká, hneď mi oči padli, že budem rada, ak mi napíšete, či ste si niečo podobné všimli aj doma, prípadne čo u vás pomáha. Je to za mňa taká veľmi fajn veta, ktorá dá tomu rodičovi pocítiť, že a ja som tu dôležitý, takže vidíte, že takto sa to veľmi pekne dá pracovať s tou AI aj v rámci toho odpovedania na nejaké e-maily, na nejaké správy a podobne. Prípadne tu vložíte celý text toho mailu, ktorý vám poslal ten rodič, prípadne keď je dlhý, hej, viete mu, alebo keď vám z nejaké porady, alebo podobne, keď vám príde proste nejaký dlhý mail, len to sem viete vložiť cez toto plusko, viete dať nahrať si vlastne súbory, celé PDF-ko tam dáte, alebo nejaký Word, ktorý vám prišiel, priprav mi z toho sumarizáciu, hej, a viete sa s tým veľmi pekne pohrať.
Takisto nejaké takéto sumarizácie z nejakých školení alebo z nejakých porad a podobne. Je veľmi dobre používať napríklad aj aplikáciu Notebook LM, ktorá je zadarmo, je v rámci Google a budeme sa tiež učiť aj pracovať aj s ňou v ďalších webinároch. Ale myslím si, že na začiatok vám takto fajn postačí aj kľudne ChatGPT a bude to veľmi fajn pomôcka aj pre vás, čo sa týka takýchto odpovedania, možno aj kolegyniam, alebo kľudne len keď idete niekde po chodbe, alebo vás niečo napadne cestou z práce, idete po chodníku, kľudne môžete tej AI nahrať hlasovku. Toto potrebujem, zosumarizuj mi to ako správu pre rodičov, napríklad keď sa ide do školy v prírode, na školský výlet, chystajú sa nejaké akcie, alebo potrebujete kolegyňu s niečím oboznámiť. Takže takto sa to dá kľudne rôznymi spôsobmi využiť, vôbec sa nejakým spôsobom neobmedzujte a vymýšľajte kreatívne, čokoľvek sa dá. Dokonca môžete využívať ChatGPT aj na to, aby vám vytvoril prompt, čiže to zadanie pre umelú inteligenciu a vy už len to si skopírujete a idete ďalej. Hej, čiže napríklad teraz by som to využila takto, že toto sa mi páči, vytvor mi prompt, ktorý budem používať, vždy na komunikáciu s rodičmi. Takže teraz nám to vytvorí vlastne, on už zistil, akým spôsobom komunikujeme s tými rodičmi, ako to máme, ako sa nám to páči a týmto pádom pozrite sa, aký dlhý prompt, aké to zadanie nám z toho vyšlo. A toto si môžete kľudne niekde uložiť, niekam kľudne aj do Wordu, alebo poslať aj kolegyniam, aby im to išlo ľahšie. A toto, keď budete vždy využívať, vždy pôjdete v tej istej komunikácii a nebudete musieť vždy na novo vysvetľovať tomu chatu GPT, že akým spôsobom má písať pre tých vašich rodičov. A kľudne môžete vždy aj v jednej komunikácii. Teraz ešte potrebujem toto, teraz toto, teraz toto. No, ja už som vám teda aj spomenula nejaké také akože ďalšie nástroje v rámci toho Gemini, Copilota. Sciobot je ešte veľmi fajn pre učiteľov za mňa z môjho uhla pohľadu, ale chcem vám ešte ukázať, čo všetko sa dá s tou AI nejakým spôsobom spraviť. V rámci Canvy, keď idete do Canvy a tu v tejto časti viete ísť, môžete to mať teda tu, ako šablóny. Ja tým, že to používam častejšie, to mám tu, čiže keď si dám šablóny, tak tu si vy viete nájsť všeličo, hej, nejakým spôsobom. Nemusíte sa s tým vôbec nejako dlho hrať, s nejakými dizajnami. Viete prísť tu, viete ísť do šablón, viete si to stiahnuť. Takisto viete využívať, ja si dám takto novú stránku, v rámci tých šablón, aj tu v tom konkrétnom dizajne, vždy nájdete tu v tejto ľavej časti nejaké šablóny, hej, čiže vy si môžete tu dať, skúsime dať, že deň vody, keď sme mali tú tému kvapky a máte tu rôzne takéto už hotové pracovné listy. Viete ísť buď tak, že vidíte, tu sú až 3, keď si tam nájde jeden z 3, tu sú nejaké 2, tu máme nejaký 1, takže viete si sa s tým akože pohrať, že popozerať si, ktoré sa vám najviac páči a keď si vyberiete, tak si poviete, že aha, tak tuto je super, toto bingo, takže ja si to naklikám, tak to bude mať z toho tých až 9 strán, môžete si dať rovno aj použiť všetkých 9, no ale poviete si, že OK, je to v slovenčine, akože viem si urobiť pracne aj to, že si to budem kopírovať niekde do translátoru, alebo teda však, akože keď viete angličtinu, len si to preložíte, ale jednoduchšie je takýto pracovný list si stiahnuť v tom formáte PDF štandard a dáte si to len do chatu GPT, prelož mi to a zachovaj ten dizajn. A dám vám to nový pracovný list, ktorý už môžete mi dať rovno aj len, že daj mi to aj čierno-bielo, vytvorím vám to a zase sú to ušetrené minútky vášho času cez deň a nemusíte to pracne vytvárať od tej, ja to volám, že bielej stránky. Takže Canva sa dá využiť fakt, že veľmi veľa spôsobmi, budem vás to učiť, aj keď ma budete sledovať na sociálnych sieťach, tak dozviete sa tam všeličo. V rámci tých šablón, ktoré som vám ukazovala,
tak viete sa tu, keď pôjdete nižšie, máme tu, že predstavujeme AI videoefekty. A v rámci toho viete vytvoriť z fotky napríklad aj takéto videjko. A nemusíte sa s tým vôbec hrať, že by ste tam využívali nejaké dlhé prompty, dlhé zadania. Takýmto spôsobom sa viete vy s tým veľmi pekne pohrať aj v rámci teda Canvy, bez toho, aby ste mali ďalšie nejaké zadávania a nejakú tú prácu. Ďalej, už som vám veľakrát spomínala, mne sa celkom toto Gemini páči, tak viete si napríklad aj my v rámci agentúry LearnWave máme teda tú Elvinku, ktorú som vám spomínala, ktorá je takým našim maskotom, je to teda aj pomocník pri písaní portfólií a zároveň s ňou teda pomaličky začíname aj tvoriť nejaké videjka a toto konkrétne je za pár minút vytvorené v Gemini. Stop! Ak vás čaká obhajoba portfólia, toto video nesmiete prepnúť. Započula som totiž niečo, čo vám ušetrí týždne bezvýznamného bifľovania teórie. Vidíte, že toto je taký zase milý spôsob, ako si viete napríklad nejakého triedného maskota spraviť a viete to mať zase v tom Gemini a takýmto spôsobom veľmi rýchlo spravíte aj videjko. Nemusíte fakt mať žiadne ďalšie k tomu nejaké aplikácie, viete sa s tým fakt, že za pár minútiek pohrať aj, a veľmi pekne to hovorí za mňa už aj po slovensky, takže nie je to niečo vyslovene, čo by uši žralo, to ja volám, alebo aj uši dralo. Ďalším nástrojom, ktorý môžete používať, je aj Suno, alebo teda nájdete to ako suno.ai. Je to nástroj, ktorý vám vytvorí pesničky. Ja mám teda také, som si pre seba tvorila nejaké pesničky, takže pustím vám takú malú ukážku, ale samozrejme, vy si viete takto vytvoriť na nejaké opakovanie nejakej témy, na koniec roka, na začiatok roka, na polročné nejaké opakovania, alebo na nejaké napríklad vybrané slova, na nejaké možno z angličtiny, nejaké, aby si deti skôr zapamätali, kľudne aj na ten deň vody, alebo teda k tej kvapke, hej, že môžete si z tej kvapky vytvoriť také videjko, ako my máme s tou Elvinkou a môžete si kľudne vytvoriť aj nejakú pesničku, že si urobíte z AI nejaké teda skript toho, ako to má byť, v akom to má byť štýle. Ja vám teda pustím teraz takú ukážku. Ja som si to chcela dať, že v štýle I am the smile. Mám ich rada, posúďte sami, či sa to tej AI podarilo nejakým spôsobom trafiť sa do toho štýlu. Ráno vstávam s hlavou hore, vzduch je ľahký, deň je môj. Včera bol len ďalší krok, dnes už viem, že idem svoj. No, toto bola taká krátka ukážka toho, čo vie napríklad aj toto Suno AI a máte tam aj kredity zdarma, takže dá sa to veľmi pekne využiť. No a ďalším nástrojom je napríklad Gamma AI, kde si viete tvoriť prezentácie. Hej? Čiže napríklad s chatom GPT si vytvoríte nejakú prezentáciu, nechce sa vám ju tvoriť v Canve, viete ísť do tohto Gamma AI a kľudne 10 slajdovú prezentáciu si viete veľmi pekne tu vytvoriť. Ukázali sme si rôzne spôsoby toho, ako sa dá tvoriť s tou AI. Dala som vám nejaké tu rady, tipy, bolo to, ja viem, že veľmi rýchle, také hutné, ale verím, že ste si niečo z toho zobrali. A môjim takým cieľom je naučiť vás, učiteľov, to, aby naozaj vám to išlo jednoducho, aby vám to nezaberalo veľa času. Ja viem, že je taký veľký tlak aj zvonku na to, že využíva tu AI a všetko by sme len robili s AI. Už naše deti žijú v tomto svete, ja mám teda taký názor, že už sa tomu asi nevyhneme. Proste je to tu, musíme sa s tým naučiť nejak žiť, aby nám to šetrilo ten čas a naopak, aby sme možno lepšie trávili ten čas v tom svete mimo toho AI, aby sa nejak takým iným spôsobom budovali tie nejaké vzťahy. Takže ja verím, že tá AI vám bude naozaj pomáhať v ďalšom živote. No a toto bola naozaj teda taká malá ukážka toho, že teda to AI za mňa nie je taký akože že veľký problém, alebo teda taký strašiak, ale je potrebné naučiť sa ju nejakým spôsobom používať, ako sa správne pýtať, aby ste v tom celom nemali chaos a jedno cez druhé, lebo tam vám povedia to, tam vám povedia to, na takom školení sa dozviete to, na takom to a potom si to aj tak neviete dať spolu, neviete si to poprepájať a zároveň by som
teda bola rada, aby ste z toho aj vy všetkého vytešili to maximum, ako som povedala, že vybrať si tú správnu nejakú formu, že kľudne si povyberajte, že toto budem robiť v Chate GPT, toto budem robiť v Gemini, lebo mi to dáva krajšie obrázky, ale pracovné listy má lepší ten ChatGPT, takže urobte si taký vlastný rešerš toho a využívajte to, nie že čo vám povie kolegyňa alebo kamoška, alebo tak, ale to, čo sa páči vám. Takže naozaj vyberajte tak s rozumom a neprehlťte sa tými rôznymi nástrojmi, ktoré tu sú. No a ako ďalej, ja by som bola veľmi rada, keby sme sa ešte videli aj na nejakých teda ďalších webinároch alebo kurzoch, prípadne inovačnom vzdelávaní. Uvidíme, kam na spoločné cesty zavedú, či sa vám moja energia bude páčiť, lebo aj to je v dnešnej dobe podľa mňa veľmi dôležité pri tejto AI. Máme tu toho všelijak veľa, ale vybrať si to správne, choďte tak, akože ja to hovorím, že pocitovo, že čo sa vám páči, ako som povedala aj pri tých nástrojoch. No ak by ste sa teda rozhodli ísť so mnou ďalej a rozširovať si tieto vedomosti o tej AI, mám tu teda pre vás také 3 možnosti. Prvou je webinár, kde sa budeme viacej venovať tomu, ako rýchlejšie pomocou AI tvoriť nejaké materiály, pôjdeme do hĺbky viacej tej kanvy, naučíme sa tam rôzne funkcie, budeme sa viacej venovať chatu GPT, ako s ním pracovať, vytvoríme si nejakého vlastného AI asistenta. A samozrejme dostanete k tomu webináru aj certifikát na 90 minút, prípadne teda 120. Ak by ste potrebovali, je to zatiaľ nastavené tak, že na tých 90 minút zmestíme sa do toho času. Potom si môžete vybrať balíček premium, ktorý je už taký obsiahlejší, ale v rámci tohto balíčka dostanete aj mnou vytvoreného AI asistenta, ktorý vám pomôže sa ľahšie orientovať v týchto veciach. Dostanete jedného AI asistenta priamo na komunikáciu s rodičmi a druhého AI asistenta na prípravu na tie hodiny, aby ste na nič nezabudli. Samozrejme, ku všetkému dostanete odo mňa prompty, dostanete aj takých 50 vzorových, takých rozšírených promptov, aby sa vám ľahšie tvorilo toto všetko, čo sme si dnes tak v rýchlosti ukázali. Ďalej dostanete odo mňa e-book 75 tipov a trikov 75 tipov a trikov na Canvu, aj 2 webináre na tému Canvy, čiže dostanete ďalšie 3 hodiny vzdelávania o Canve ako bonus k tomuto balíčku, takže ďalších ušetrených 30 eur. A ak by ste boli takí, že tento svet AI a tá rýchla príprava, aby ste nemuseli tráviť dlhé večery pri nejakom vypracovaní pracovných listov a podobne, tak som vytvorila pre vás taký špeciálny balíček, to nazvem, ktorý sa volá AI kabinet. Získate všetko to, čo som vám už povedala, ale navyše získate polročné členstvo v komunite, kde si budeme zdieľať aj materiály medzi sebou, aby ste sa naučili nejakým spôsobom pracovať viacej s tou umelou inteligenciou, aby vám to šetrilo čas. A už keď zaplatíte členské, tak aby ste nemuseli kupovať ďalšie nejaké materiály inde. Raz mesačne si dáme takto Zoom spoločne, porozprávame sa tam, komu čo ide, nejde, dovysvetľujeme si. Samozrejme v tej skupinke budú ďalšie moje rady, tipy, dokonca tam budú 4 moduly, ktorých popis nájdete na stránke, keby ste mali o to záujem, pôjdeme fakt tak viacej praktickejšie a samozrejme máte tam vždy tú moju podporu, čiže kedykoľvek napíšete, ja vám veľmi rada odpíšem v rámci môjho pracovného času samozrejme, keď mi napíšete čo 1 ráno, asi vám nebudem odpísať, no ale inokedy veľmi rada vždy odpíšem, nahlasovkujem alebo donahrávam nejaký návod. Takže je to na vás, budem veľmi rada, ak sa ešte niekedy pri ďalších takýchto webinároch stretneme, no a tu teda mám aj nejaký tí, ktorí ma ešte stále počúvate, tak ideme v tom AI kabinete o to, aby sme vytvorili taký nejaký systém pre vás učiteľov, aby ste to nemali len tak oddelené, že tu idem na nejaké také školenie, tu nejaké také, tu mám ďalšiu skupinu, kde si vytvárame nejaké materiály spolu, alebo kde si ich posťahujem. Takže tak, ako som povedala, budeme tiež mať nejaké videonávody odo mňa tých AI asistentov, možno si vytvoríme vlastných, ako sa budeme viacej poznať v tej komunite. Budete mať nejaké prompty,
budete tam mať návody krok po kroku a verím, že sa nám vytvorí veľmi taká prajná komunita učiteľov, ktorí si navzájom budete pomáhať, že si budete zdieľať nejaké materiály. Vytvoríme si možno takú našu vlastnú databázu na mieru, či už pre materské škôlky, či na stredné. Verím, že aj na základné, na prvý stupeň, na druhý stupeň, že sa nám to postupne podarí vytvoriť si niečo takéto veľké, čo vám naozaj bude pomáhať a že si aj navzájom budete pomáhať s niečím, čo vám nepôjde, budeme spolu niečo tvoriť, šetriť si vzájomne ten čas a verím, že sa vytvoríme takú nejakú malú bublinku, takú, nechcem to ani tak veľmi EZO hovoriť, ale takých podobne naladených ľudí, kde si navzájom budete môcť taký nazvem to, že ochranný priestor, kde sa budete môcť o tej AI naozaj že porozprávať, aby to bolo pre vás užitočné. A teda, ako už som povedala, budú tam rôzne moduly s témami na AI a Canvu a tým, že tá doba ide veľmi dopredu, tak vždy tam budete mať teda aktualizované prístupy. No, ak ste ešte na pochybách, tak tu som zhrnula takých pár bodov, hej, že veľa ľudí sa bojí, že veľakrát mi to aj na tých školeniach, webinároch, že Martinka, ale ja nie som veľmi technický typ. Práve preto ja sa vám snažím to vysvetľať veľmi jednoducho a tak, aby tomu pochopil každý. Aby naozaj aj to, že nemám čas, tak preto to vzniklo, že OK, keď tam budeme tá komunita, tak si vzájomne pomôžeme a nebudem musieť 10 učiteľov vytvárať rôznych 10 pracovných listov, ale spravíme tam spoločne nejaký jeden, ktorý už si každý potom dotvorí nejakým takýmto spôsobom, ako som vám ukazovala napríklad sám. Ale bude to tam naozaj také, že si to pozdieľate nezištne. A možno potom si na svojich profiloch vytvoríte, že OK, vytvorila som niečo takéto, a však môžem na tom aj zarobiť. To už kreativite sa medze nekladú, ale kto bude v tej skupinke, bude mať k tomu prednostný prístup. Aj taká otázka, ktorá chodí, že naozaj mi to ušetrí čas, že keď sa najskôr musím všetko naučiť, že áno, práve preto to ja stavím tak veľmi prakticky, aby som vám tu len nehovorila niečo o tom, ako vznikol ChatGPT, ako vznikla Canva, o čom to je, ako sa to má používať, ale vidíte, že som vám sa snažila dať nejaké také praktické rady, tipy. Aj to, aby ste to presne mali na mieru, aby to nebolo také neosobné. A ako som aj povedala, že tá doba ide veľmi dopredu, hej, a niektorí už naozaj sa v tom strácajú, že už nevedia čo, kde, na čo využiť. Každý deň príde niečo nové. Tak práve preto som to ja vytvorila tak, aby to nebolo pre nejakých IT machrov, to ja mám nejakých vyslovených, že ITčkárov a veľmi takých kockáči. Tak je to práve pre vás, aby to bolo vysvetlené jednoducho, prakticky a na vaše pomery, aby ste sa nebáli pracovať s tou AI, ale aby ste sa naučili všetko pekne, krok po kroku. No ak ste ma dopočúvali až sem, tak sa z toho veľmi teším. Verím, že tento webinár vám niečo dal a za to, že ste tu boli až do konca, mám pre vás zľavu 20 € na ten balíček AI kabinet. Stačí, keď využijete promokód kabinet20 a ak využijete kód premium 10, tak máte jednorazovú zľavu na balíček premium, tam získate minus 10 €. Takže budem rada, ak sa rozhodnete pre akýkoľvek balíček, ak ma budete sledovať na sociálnych sieťach, veľmi sa tomu poteším, ak mi napíšete úprimnú spätnú väzbu na tento webinár. Ak budete mať ešte akékoľvek otázky, tak prosím, neváhajte, napíšte mi na mail info@maťujanikova.sk. Ja vám veľmi rada poradím a zodpoviem na všetky vaše otázky. Takže budem sa na vás tešiť a na ďalšie vzdelávanie. Krásny deň vám ešte prajem.